Realitný vodičák. Váš sprievodca svetom nehnuteľností. Pekný deň, milí poslucháči, počúvate Rádio Frontinus, počúvate reláciu Realitný vodičák. No a samozrejme v rámci Realitného vodičáku sa budeme opäť rozprávať s hosťom, ktorý má niečo predsa len do toho sveta nehnuteľností povedať. No a samozrejme vítam teda v štúdiu Rádia Frontinus Tomáša Naďa zo spoločnosti MGM. Zdravím poslucháčov Rádia Frontinus. Tak Tomáš, my si tykáme, takže môžeme v podstate aj počas relácie. Tomáš, skús povedať možno, že kvôli čomu si sa vôbec spúšťal do toho, že vlastne budeš pracovať vo svete nehnuteľností. No myslím si, že to je taká vysoká škola obchodu, samotné nehnuteľnosti, je to veľmi zaujímavé, je tam pravidelný kontakt s ľuďmi, klienti vám dôverujú, budujete si s nimi vzťahy, rozširujete si okruh svojich známych, riešite vážne ich problémy, pretože bývanie je jedno z najväčších problémov, ktoré v súčasnosti riešia ľudia, najmä mladí. Dneska máme takúto situáciu, že kupujúcich je strašne veľa, predávajúcich je málo, čiže kupovať sa dnes až tak možno neoplatí, skôr predávať. A som rád, že môžem byť tohto celého toho nejakého procesu? Áno, nejak tam, že môžem byť do ňoho zainklinovaný a zoznamujem sa s tým stále. Som tam už rok, ešte to stále nie je to, čo by som od toho chcel, ale je to super. V podstate skús povedať, že akým spôsobom sa možno, teda spomínal si, že je lepšia doba na predávanie ako na kupovanie, tak prečo tí ľudia vôbec teda nepredávajú? Lebo spomínal si aj to, že v podstate je veľmi málo ponúk a je veľmi veľa kupujúcich. To samozrejme spôsobuje to, že sú výhodné hypotéky ešte stále, aj keď sa rozprávalo o tom, že po marci už to bude problém, ale vidíme, že problém to zatiaľ nie je, tak skús povedať, že ako sa to vôbec vyvíja. No ja si myslím, že práve preto je veľa kupujúcich a málo predávajúcich, pretože v súčasnosti tí, čo kúpia, nepredávajú. Všetci využili pomerne výhodnú dobu úverov a požičiavajú si z bank, nakupujú a oni to potom následne nepredávajú. Máme málo developerov celkovo v Žilinskom okrese. Stále však snažíme sa robiť s tým, čo máme a uvidíme. Dobre, čo sa týka tých predávajúcich, niektorí tí, ktorí vlastnia byty, povedzme, dlho, tak prečo sa nerozhodnú, že dobre, teraz to predám? No, ja si myslím, že je to ovplyvnené aj tým, že bývanie proste nie je taká vec, že môžem sa ho zbaviť a nemyslieť, čo bude ďalej. Človek potrebuje mať nejaké riešenie. Mnohí to vedia využiť s tým, že predajú v súčasnosti byt, presťahujú sa do domu alebo naopak. A táto doba už tak 3/4 roka trvá, že tá ponuka je slabšia oproti dopytu a na začiatku to všetci využili a postupne tí, ktorí môžu a si to uvedomujú a riešia to, tak môžu stále zameniť takto bývanie. V podstate ty si aj taký iniciátor takého projektu vlastne výmeny bývania. Skús možno niečo o tom povedať, že akým spôsobom by si to riešil aj do budúcna, že tí ľudia ako majú to bývanie meniť. Pretože niekto má napríklad, povedzme, nejaký starší párik, dôchodcovia majú veľký byt, možno ešte sú tam prvousadlíci, dá sa povedať, že niekde z 80 rokov. No a teraz v podstate im nejaký štvorizbový byt veľký. Čo majú vtedy urobiť? No, ak sú v štvorizbovom byte a sú sami, tak samozrejme, že dneska, ak je dobrá doba na predaj, by to bolo zaujímavé to zvážiť, predať to a presťahovať sa do menšieho. Po prípade, ak sú to mladí ľudia, ktorí majú nejaký štartovný byt v podobe jednoizbaku, dvojizbaku, tlačia sa tam, potrebujú to rozšíriť, tak sú na možnosti výstavby rodinného domu, po prípade kúpy väčšieho bytu, čiže aj takáto zmena je. No a samozrejme zmena je aj úplne pre tých začiatočníkov, ktorí ešte len bývajú rodičov a chcú skúsiť niečo svoje vlastné, nové.
Takýmto ľuďom odporúčaš čo? Pretože tých bytov štartovacích je v Žiline celkovo málo, aj v okolí. Čo je dobré napríklad teraz kúpiť? To je pravda. Za štartovných bytov je príliš málo, jednoizbové byty sa pohybujú za vysokú cenu, ale momentálne máme nový projekt vo firme Byty Rondel, ktorý si myslím, že je ideálny. Sú to síce menšie byty, ale za to za priateľnú cenu, nachádzajú sa na okraji centra, čo je skvelá dostupnosť centra Žiliny. Je tam výborná sociálna vybavenosť, je to všetko v štandardoch, novo urobené. Čiže v podstate tam ľudia nepotrebujú urobiť vôbec nič. Nasťahovať sa potrebujú, samozrejme. Dobre, takže kebyže si to máš teraz tak zhrnúť, že dobre, mladí ľudia, ktorí bývajú ešte povedzme s rodičmi, alebo presťahovali sa tu za prácou, sú sami, alebo teda možno iba dvaja, čo majú urobiť? No v prvom rade by sa mali teda zamyslieť nad tým, či chcú ísť spolu bývať, a ak áno, tak v tom prípade osloviť realitnú kanceláriu, zistiť si ponuky, aké sú, urobiť si malý prieskum a potom následne selektovať podľa toho, kde sú zamestnaní, kde majú svojich blízkych, kde sa chcú posunúť, či prichádzajú niekde z obci tuná, alebo zmenia len v meste bývanie. Na základe toho si potom vedia vyselektovať vybrané nehnuteľnosti, ktoré im vyhovujú, no a potom už len zistiť finančné možnosti. Dobre, tak predpokladajme teda, že majú prácu. Je lepšie ísť ako do štartovacieho bytu do prenajmu, alebo si niečo kúpiť? Ja si myslím, že dneska je asi lepšie si niečo kúpiť. Dneska je to, za tie ceny nájmov sa dá úplne v pohode si zobrať hypotéku a vlastne o niekoľko rokov vlastniť niečo vlastné. Tým, že sú také výhodné podmienky, tak nájmy nie sú až také atraktívne a samozrejme je to ale pre tých ľudí, ktorí majú pravidelné zamestnanie a predpokladá sa, že minimálne jeden z rodiny pracuje. Kto najčastejšie berie prenájom? Prenajmy berú väčšinou mladí ľudia, študenti, poprípade ľudia z diaľky, ak prídu úplne z iného regiónu bývať do Žiliny za pracou, alebo potom sú to ľudia, ktorí sú živnostníci, nemajú ešte to, nemajú tú bonitu v banke vypracovanú a potrebujú vyriešiť si bývanie. No a po prípade samozrejme aj keď sa nejako negatívne porušia rodinné vzťahy. Dobre, väčšinou pri tých prenajmoch to prebieha ako? V podstate sú tí ľudia takí, že prieberčivejší? Ja si myslím, že ani nie. Pri tých nájmov je to väčšinou rýchla vec, pretože ľudia buď vedia vopred, aký veľký chcú byť, a jediné, čo je otázka zariadený, nezariadený, a prieberčivosť sa akurát dozrkadluje v rámci ceny. Ale vždycky vyhráva ten najlasnejší. Dobre, budeme sa samozrejme venovať ďalším témam aj po pesničke. Dnes je v štúdiu Rádia Frontinus v relácii realitný vodičák Tomáš Naď a budeme sa rozprávať ďalej o realitných témach. Aj po pesničke sa opäť počujeme s reláciou Realitný vodičák. No a samozrejme v Realitnom vodičáku ešte raz vítam Tomáša Naďa zo skupiny MGM. No a samozrejme vlastne v rámci MGM vykonáva prácu realitného maklera už niečo vyše roka, tak? Ešte raz? Je to rok presne. Je to rok presne, no dobre. Tak skús povedať možno aj to ešte, Tomáš, že ako sa možno ako sa tie veci po roku pomenili, že čo si sa možno naučil pri práci s nehnuteľnosťami. No hlavne som spoznal trochu tento žilinský trh, kde vlastne ceny za rok dosť vystúpili. Pamätám si, keď som ešte v lete minulého roku predával jednoizbový byt za 42 000 a nebola to vôbec najnižšia cena. Dneska sa už jednoizbové byty tých second-handových bytovka okolo 60 000 predávajú, čo je dosť veľký nárast, takmer o polovicu z pôvodnej ceny. Dobre, a ceny rastli iba pri bytoch alebo pri všetkom? No, najciteľnejšie to bolo asi pri bytoch. Pri tých jednodvojizbových bytov tam bol ten skok asi najvyšší.
Dobre, skúsme si možno povedať, ty si spomínal vlastne v predchádzajúcom vstupe aj to, že ľudia často teda menia bývanie, hlavne teraz, že idú z bytov do domčekov a že teda za nejaké tie našetrené peniaze si kúpia pozemok, no a potom zoberú povedzme úver na stavbu rodinného domu alebo teda už nejakým iným spôsobom to vyfinancujú, založia byt a podobne, tak skús povedať možno pri tých pozemkoch, akým spôsobom to prebieha, alebo teda čo je podstatné a čo najviac ľudia reflektujú. Stavebné pozemky blízko Žiliny našťastie je ich na okolí dosť. Zohľadňuje sa tam veľa vecí, napríklad dostupnosť. Mestské časti majú MHDčku, niektoré zase obce majú vlakovú stanicu, potom sú tam školy, škôlky, či je to len 1-4 stupeň alebo celá základná škola. A samozrejme potom je smer. Samozrejme asi tie najdrahšie sú najbližšie pri Žiline, to je logické, kde vlastne v Trnové, Rosina máme približnú cenu okolo 100 eur za meter štvorcový, čo je asi najžiadanejšia lokalita. Spolu s ním je tu aj Teplička nad Váhom, kde sa to pohybuje okolo 90 eur za meter. No, potom tam máme ešte Višňové, kde je to približne okolo 80. Lacnejšie bývanie je lacnejšie stavebné pozemky sú potom smer na Kysuce, kde v Rudine je to 55 eur za meter. Rudina je veľmi pekná obec, má vlastný vlak. Potom už, čím sme ďalej napríklad taký Horný Vadičov, tam je to 25 eur za meter štvorcový. No a tak je to všetko sa tam zohľadňuje aj podľa záujmu. Dobre, tak skúsme ešte pozrieť možno aj ten smer na Bytču. Predsa len tam máme, ja neviem, čo taká Kotešová alebo Divinka alebo niečo také. No, v Kotešove je to približne 40 eur za meter, v Divinke je to asi tak 25. Dobre, a Divinku predsa len máme o niečo bližšie, prečo práve tam je o niečo teda nižšia tá cena. Zohľadňuje sa to asi aj teda podľa tej svahovitosti pozemku, či je to rovina, či je to, ako je to so sieťami a podobne. Áno, no každý pozemok ovplyvňuje niekoľko faktorov. Dôležité je, či daný pozemok má prístupovú cestu alebo nemá, či je spevnená, či má siete, to, či daná obec disponuje kanalizáciou, či ten kopec je, samozrejme, ako ste povedali, vo svahu, ako si povedal. A potom, či je to v centre obci, alebo je to na okraji. Sú aj obce, kde vôbec nie sú stavebné pozemky k dispozícii? No, reflektujeme veľmi málo voľných stavebných pozemkov, najmä tie lokality blízko Žiliny, ako je Bytčica, Teplička nad Váhou, po prípade Trnové. Čo ma až tak napadlo, tak vo Hvorkách máme niekoľko voľných stavebných pozemkov. Takisto v Lietavskej Lúčke a v okolí disponujeme, ale najvyťaženejšie sú tie lokality fakt Višňové, Trnové, Rosina, Teplička nad Váhom. Tam je to veľmi málo. Jasné. Takže keď chce človek kúpiť pozemok v nejakej prímestskej časti, povedzme fakt, že tá Byčica alebo Považský Chlmec a podobne, tak je s tým trošku väčší problém. Áno, určite. Dobre, čo tam, teda, samozrejme, čím je tých pozemkov menej, tak tým sú vzácnejšie a tým si viac za ne ľudia môžu vypýtať. Sú ochotní kupujúci za ne vôbec zaplatiť takúže vyššiu sumu? Tak vždycky to záleží od klienta. Každý by samozrejme chceli zbývať za výhodnú cenu, kúpiť si pozemok pod trhovú cenu, ale v niektorých prípadoch áno. V niektorých prípadoch sú si ochotní ľudia priplatiť za dobrý stavebný pozemok blízko Žiliny, nakoľko ten stavebný pozemok to je fakt kus pôdy, ktorý vám nikto nevezme a je to už bývanie vyriešené pravdepodobne do konca života. Dobre, a napríklad, keď sa pozrieme na to ešte trošku z iného uhla, keď máš povedať o tom, že či existuje vôbec, lebo často ľudia sa ozvú, verím, že aj tebe, s tým, že
chcem nejaký dobrý a lacný pozemok. Existuje vôbec niečo také? Práve, že nie, no. Toto je najčastejšie ľudia, ktorí sa dopytujú na rôzne pozemky, potom keď s nimi komunikujem, tak vždycky by všetci chceli niečo bezproblémové. V okolí Žiliny, čo za ten rok, čo som si všimol, som na jednej ruke by som spočítal, koľko som mal pozemkov takých, čo by boli fakt, že prístupová cesta spevnená až na pozemok, všetky siete na pozemku rovinaty, krásna 800-metrová parcela pravidelného tvaru. Takéto ani faktu nie je. Ľudia, ktorí to majú, si to buď nechávajú pre seba, po prípade si to nechávajú do dedičstva a nepredávajú to. Dobre, takže keď niekto chce, povedzme, pozemok taký bežný, aby mu tam vošiel nejaký 10-metrový bungalov nad 15 metrov šírka aspoň, aby to malo siete, aby to bola rovina, aby tam bola spevnená cesta, tak koľko si má pripraviť v okolí Žiliny? Tých 100 eur za meter? Ak budem mať šťastie, tak 90. Za 90 by to bola asi už výhodná kúpa, ale niekde si vedia vypýtať fakt, napríklad Žiline na Boriku aj 150-200 eur sa predávajú pozemky. Dobre, ale tak to máme zase lukratívnu lokalitu. To už áno. Čo napríklad domy, ktoré už teda sú postavené, alebo povedzme nejaké projekty, ktoré stavajú developeri, ako to tam prebieha? Pretože máš určite aj ty prehľad o viacerých pozemkoch, alebo teda viacerých domoch, viacerých pozemkoch, kde sa budú stavať nové domy. Ako dlho napríklad trvá príprava takého pozemku, povedzme začlenenie do územného plánu, že keď developer kúpi nejakú časť lúky a chce tam spraviť siete, cestu a proste vystavať povedzme aj drevené bungalovy, že čo je vlastne celkom rýchla výstavba, ale predsa len ako dlho trvá vôbec príprava takého stavebného pozemku? Príprava stavebného pozemku, ktorý nemá nič, trvá fakt aj niekedy aj 2 roky. Pokiaľ sa tam všetko vybaví, začlení sa to do územného plánu, vybavia sa stavebné povolenia, dotiahnu sa siete, urobí sa prístupová cesta s osvetlením. Tam je to na niekoľko rokov. Vždycky to záleží aj od obce. Dá sa to riešiť spoluvlastníckymi podielmi, ak je tam niekoľko parciel na kope, každá si to vyplatí, za to sa najmä firma, ktorá to urobí všetko. Ale ak to má robiť len obec, tak je to fakt na niekoľko rokov. Dobre, a predsa len, keď naozaj kúpi ten developer nejakú časť teda pozemkov, ktoré sú trošku že väčšie a chce to aj nejakým spôsobom rozčleniť, tak vieme, že geometrak, zápis jedno s druhým 2 mesiace, potom to začlenenie do toho územného plánu, to býva asi najdlhšie. To je teda fakt, že na niekoľko mesiacov aj rokov, ale určite sa stretávaš s tým, že ľudia ti zavolajú a chcú povedia teda, že dobre, mám byt, ten by som chcel predať a do konca roka by som chcel bývať v novom domčeku. Je to vôbec reálne? Ale áno, je. Tých developerských projektov je rodinných domov v okolí hneď niekoľko. Ďalej tu nám možnosť si kúpiť dom v pôvodnom stave na peknom pozemku, kde vlastne ak má zdravé základy ten dom nevlhne od pivnice, tak sa dá použiť vlastne obvodové múry, jeho aj celá tá základňa so stavebným povolením tam vôbec nie je problém, je to vybavené hneď a dá sa to buď rekonštruovať, po prípade to zvaliť a takisto na tom postaviť si svoje. Je to takáto možnosť, alebo sú tu potom developeri. Nie všetci developeri môžu to hneď, že ak sa dneska rozhodne klient, že chce na tejto parcele mať dom, že mu povie, že to bude do pol roka alebo do roku. Tam to záleží, či je to, z akých je to materiálov, ak to je murované, tak to je na rok, ak to je z nejakých iných materiálov, tak dá sa to urobiť skôr. Dobre, a možno ešte ďalšia vec taká, že keď si ľudia vyberajú tie projekty, po čom najčastejšie siahajú? Najčastejšie po bungalov, dneska to je asi najväčšia moda, by som povedal, každý by chcel mať jednopodlažný bungalov, štvorizbový s nejakým tým 600-metrovým pozemkom a väčším, nech tam je nejaká garáž, pekný dvor a nech to je čo najbližšie pri Žiline.
Dobre, tak na takéto niečo si má koľko nachystať? Na takéto niečo evidujeme... Povedzme, že je to murované. Ak v prípade, že to je murované, tak evidujeme niekde, ceny začínajú niekde od 150 000 a vie sa to vyšplať aj na 300. Dobre, takže také záležitosti, ako často ľudia hovoria, že mám si kúpiť trojizbový byt niekde na Solinkách za 80 000 a ešte vraziť do rekonštrukcie. Radšej si kúpim lacný pozemok a postavím si tam dom. Existuje taká alternatíva? Existuje. Všetkému treba čas, nie každý si to môže dovoliť hneď, ale ja si myslím, že je úplne normálne, ak si túto sezónu alebo toto leto niekto kúpi pozemok, budúci rok tam začne stavať a presťahuje sa až o 2 roky. A za tie 2 roky bude v nájme za nejakých výhodných podmienok a potom už bude do konca života užívať vysnívané bývanie. Dobre, ale tak som skoro myslel na tú sumu, že či sa tam vie dostať, že povie, že za tú cenu bytu, že si postaví dom. To je reálne? To asi nie, za cenu bytu nie. Za cenu bytu sa nedá postaviť dom. Takže naozaj tieto úvahy sú niekedy teda mylné. Áno, to je pravda. Dobre, čo by si napríklad odporúčil tým, ktorí sa nevedia rozhodnúť medzi bývaním v meste a bývaním na dedine, teda, že bývaním v byte alebo teda na dome? No asi je to každého osobná vec, každý má rád niečo iné, niekomu viacej vyhovuje to mesto, niekomu viacej vyhovuje tá obec a nech ostane tam, kde je šťastný. Dobre, ale tak čo najčastejšie, teda tí, ktorí vyrastajú v domoch, tak asi preferujú skôr tie domy. Áno, je pravda, inklinujú k tomu viacej, aby sa vrátili, aj keď už bývajú v meste, tak majú to vždycky také vysnívané, vedia si to tam predstaviť. Ľudia, ktorí vyrastali od mala v meste, tak si to až tak nevedia predstaviť bývanie v rodinnom dome. No a teda zvyka sa, keby si mal ty vybrať, povedzme, tak čo by si riešil? Ty si vyrastal v dome, alebo? No ja som vyrastal aj v dome, potom samozrejme, keď som bol starší na základnej škole, sme už išli do bytovky a myslím si, že keď je človek mladý, aspoň ja mám na to taký názor, tak by mal byť v tom meste, kde môže všetko vybaviť, kde má všetko za rohom a kde to viacej žije. A potom už s tou rodinou okolo tej 30-ky, 35-ky sa presťahovať do rodinného domu a tam sa starať už len o svoju záhradku a mať kľud. Dobre, samozrejme, budeme sa rozprávať aj ďalej s Tomášom Naďom z realitnej skupiny MGM. Počujeme sa opäť s poslednou časťou relácie Realitný vodičák, no a samozrejme dnes je v štúdiu Rádia Frontinus Tomáš Naď z realitného centra MGM, no a samozrejme rozprávame sa o v podstate nehnuteľnostiach ako celku, rozprávame sa o bytoch, domoch, pozemkoch. Ja si myslím ale, že tie pozemky sú taká dosť teraz aktuálna vec, hlavne na jar a podľa mňa by ešte tam trebalo nejaké veci prebrať ohľadom práve výberu toho pozemku a všetkých tých náležitostí, že kedy je ten pozemok stavebný a proste čo tam všetko je potrebné k tomu, aby sme vybavili stavebné povolenie. Tak Tomáš, skús povedať možno, že akým spôsobom to teda prebieha. Ľudia teda väčšinou zavolajú, že chcú niečo lacné a dobré a chcú okamžite stavať. Teda to sme si už vysvetlili, že také niečo viac menej nie je, ale pozrime sa na to ešte možno z tej inej stránky, že ozaj dáme priestor možno, že ten človek, ktorý zavolá tomu maklerovi a povie, že dobre, za takých a takých okolností som ochotný kúpiť pozemok v takej a takej cene a preferujem lokality Trnové, Rosina, Višňové. Toto sú 3 lokality, kde môžem ísť bývať kvôli tomu, že ja neviem, pracujem na Vočíncoch a aby to bolo blízko a aby bolo dobré aj do škôlky a podobne. Tak skúsme sa na to pozrieť. Chcem stavať bungalov 12x12 metrov štvorcových, 12x12 metrov, takže čo v tomto prípade by si mi odporúčil? No, samozrejme, že takých klientov máme strašne veľa. Momentálne z Trnové, Rosina a Višňové sú trošku obmedzené vo veľkosti pozemkov. Väčšie pozemky ako 700 metrové sa tam len málo nachádzajú. Takže treba
treba to samozrejme s nimi prebrať. Ak mi takéto požiadavky, ako si povedal, ty nadiktujú, tak v tom prípade vyražam do terénu a hľadám takéto pozemky, ktoré tam sú. Snažím sa teda zistiť všetky informácie ohľadom toho, pretože nie každý stavebný pozemok môže byť stavebný, niekde to nedovoluje obec, niekde to nedovolujú rôzne právne vzťahy, ktoré môžu byť spojené s týmto pozemkom, napríklad kvôli prístupovej ceste, nedostatočne široký vstup na pozemok, alebo takéto maličkosti, ktoré si klient nemusí všimnúť. Ak tam dôjde sám a zbadá, že pozemok je proste ideálny a že je skvelý, zamiluje sa do ňoho, ešte dostane zľavu od predávajúceho pár tisíc eur, tak si povie, že nemá na čo čakať a nakoniec do toho investuje v razy okolo 50 000 a zistí, že on tam nemôže nič postaviť, že je to obmedzujúce, že je blízko nejaký potôčik, ktorý sa mu bude pravidelne vylievať, že nie je tam dostatočný priestor na výstavbu rodinného domu, keďže už dneska nám tie zákony stanovujú, koľko od hranice sa musí postaviť dom. Ovplyvňuje je to od hranice pozemku dom bez okien sú 2 metre, ale ak tam sú okna, tak je to až 7 metrov, čiže je to v tomto trošku obmedzujúce. Dobre, takže 3,5 a 3,5 z jednej z druhej strany, takže áno, 7 metrov, no a dobre, takže reálne, keď chcem postaviť teda takýto väčší dom, tak potrebujem teda minimálne nejakú 20 metrovú šírku. Áno, to je už pod 20 metrov, už to väčšinou potom býva taký špecifický prípad, musí mať nepravidelný tvár a to je trošku obmedzujúce. Dobre, spomínal si aj ohľadom toho, že často ľudia si nevšimnú napríklad takú vec, že nie je tam dostatočne široká teda prijazdová cesta. To potom majú väčšinou hasiči s tým problém, že nepovolia výstavbu, neskolaudujú, nie je sa tam ako otočiť. Tak toto je teda častý problém. Čo ty napríklad robíš, keď preveruješ tú nehnuteľnosť? No v prvom rade si samozrejme pozriem všetky právne veci, čo sa týka, ktoré sú na liste vlastníctva. Nájdem si tú danú parcelku, nájdem si majiteľa, zistím, čo je za predajom. Často to býva nejaká forma dedičstva, po prípade niekto má tieto pozemky a potrebuje peniaze, tak ich takto zamienia. Potom si prezistím, či je to v zastávanej časti obce. Zameriam si vlastne šírku a dĺžku pozemku, zistím, či je prístupová cesta na parcele daného pozemku alebo nie. No a všetky tieto informácie potom viem mať relatívny pohľad na to, že akú má cenu, a potom to konfrontujem s predávajúcim, keďže často predávajúci dneska si uvedomujú, aká je doba. Každý a jeden, kto chce predávať, si otvorí internet a nájde tam šialené ceny za všetko, proste čo sa týka v oblasti nehnuteľnosti. Je to ako príbytok domov, takisto aj pri pozemkoch, a potom tie predstavy tých klientov sú trošku veľké. Tak potom to konfrontujeme, následne sa dohodneme na nejakej spolupráci a každý deň pracujem s klientami, ktorí mi volajú a ozývajú sa mi na niečo iné, ozvú sa mi na stavebný pozemok, ktorý predávam v Snežnici, a keď s nimi chvíľu rozprávam, tak zistujem, že vlastne tá Snežnica vôbec nie je prioritná, len v Snežnici majú aj starú mamu, ale pritom by boli oveľa radšej, keby išli napríklad do toho Višňového, a potom im ponúkam rôzne alternatívy, konfrontujeme to, bavíme sa o tom, snažíme sa nájsť nejaký kompromis. Dneska pri kúpe pozemku ako takého skoro vždy musí urobiť klient kompromis. Málo kedy je to vysnívané, ako sme sa o tom bavili, že presne také, ako chce. No a od toho je tu práca realitného maklera, práca realitnej kancelárie, ktorá má u nás v MGM-ku sme všetci licencovaní makléri, všetci máme nejaké to know-how, ako s tým pracovať, ako to robiť, a snažíme sa byť hlavne pre tých klientov tí radcovia, pretože to je naše posolstvo, a nie že zarobiť na tom nejaké eurá a potom sa na to vykašľať. Hlavne nech tam je šťastný, je to doživotná reklama. Dobre, v každom prípade
Vyčerpali sme priestor na dnešnú reláciu Realitný vodičák, takže dnešným hosťom bol Tomáš Naď z Realitného centra MG. Ďakujem, pozdravujem. No a samozrejme, milí poslucháči, ak by ste čokoľvek potrebovali, akúkoľvek otázku zodpovedať ohľadom nehnuteľnosti, prípadne predať alebo kúpiť nejakú nehnuteľnosť, môžete sa nám ozvať na telefonickú linku 0903 861 186, tam máme 24-hodinové non-stop call centrum a samozrejme už konkrétny maklér sa nám potom bude venovať s prípadnými otázkami. No a samozrejme budeme sa počuť opäť o týždeň s reláciou Realitný vodičák. Pekný deň práve od mikrofónu a mixputu Martin Paluch.